Všetci ste tu, hej, čo to chcete vedieť. Teraz dobre pozerajte, Tomáš, ty to sleduj, ja ti to nejdem robiť. Samo to robím, lebo on je kar. Dobre, takže ideme. Takže Samo mi poslal tak, že takto to mal mať, hej, správne takto. Dáme si sem switche, hej, takto. Dáme si jeden rootrik tunak, takto si robíme oné. A toto. Ja si sekundu, ja si ešte stiahnem Samo obrázok, dajte mi sekundu. Teraz, takže ideme na to. Takže dáme obrázok, hej, čo mi Samuel dal. Takže takto to vyzerá, hej. Podľa tohto tu, ako to mal správne, tak to idem spraviť. On si tu už pripravený, ten paket nefunguje nejak. Takže, tak vidíme 3 switche, hej. Kde tu máme, router tu máme, dáme sem ešte počítače, sem dáme server. To pôjde sem dole, hej, toto pôjde takto, zapojíme takto sem dole, toto pôjde viac takto dozadu, tak. Dobre. Takže tunak máme ešte jeden switch, takže dáme ďalší switch. A kde sú switche? Switch. Nie tento sem. A ešte jeden switch sem. No, daj ho tam, ďakujem. Dúfam, že to počíta ten čas. Dobre, počíta, toto si uložíme, takže máme základné prepojenie, teraz to zapojíme všetko, hej, dáme 5 do 5, dáme takto 6 do 6. Hlavne, že zatiaľ to, že si pozeráte, že si viete, o čo sa jedná, je to primitívna vec, zatiaľ zapojíme len switche. Máme 8 do 8 si dáme, boom, hej. Dáme si zase toto tiež do 8 z 8, boom, hej, máme. Dobre, takže ešte tieto počítače sem dám, to som zabudol, takže šup, hej, tak tu šupním tie počítače, všetky napojím, len dajte mi sekundu, ja si to musím usporiadať, nemáme všetky tie počítače. Toto neviem, či si to by urobil, toto tu, toto neviem, či ešte jeden switch by som povedal, že tunak treba. Takto by som to ja spravil, ti tu ukážem následne. Takto jeden switch sem, jeden switch sem. Chápeme sa. No, takže tieto switche ešte zapojíme. Takto, hej. Je káblik. Počkaj, neviem, či aj tento kábel má byť tiež tento tu, ktorý je prerušený, nie? Aj tieto switche dolné, nie? Jakub, tieto switche dolné majú mať ten prerušený kábel, však? Nie, nemajú mať prerušený kábel, tie switche tieto tu, dolné. Hej, aj tieto switche, myslím, tieto switche, či majú mať ešte prerušený kábel, takto ako to robím. Na to mi odpovedz, prosím ťa, áno, ty áno, dobrá, ďakujem. Ešte raz, tak to dáme, nie, 17, hej, aby sme si to vedeli ľahko interfejsy tak vyklikať, vieš, jeden druhý. No tak dáme tiež 17, bum bác, máme, takže switch máme. Toto napojíme, neviem, na fázi interne na tento tu, takto, hej, zapojíme. Zapojíme ešte tento tu, dáme napríklad na 3. Na 4 toto dáme napríklad, hej, máme, dobre, save. No, a teraz ideme zapájať počítače. Dúfam, že všetko je také jednoduché, zapojíme takto počítač, hej, dáme do 5. Dáme takto do 6, bum bác, máme 2 počítače, ideme zase ďalší, tento dáme zase do 6, tak do 7 som dal, dobre, krepy som, nevadí, dáme do 6, tak, dobre, takže toto máme, zapojíme tieto 2, tento tu si mal koľko, si tam mal opačne takto, nie, hej. Takže tento sem, bum bác, 6, bum, je tam, 8, 9, hej, spojíme. Dobre, takže teraz máme základnú tú
prepojenia máme spravené, hej, čo nám pán Rastio vysvetľoval. A teraz ideme si vymyslieť VLANka, hej. Samuel to už má pripravené, takže to odpíšeme, to je ako hovoril, to je na každom. Samozrejme to je VLANka, takže to je jedno proste. Aj musíte mať tie VLANka, proste musíš mať na každú tú sieť, čo budeme robiť, ako je sklad, ekonomika, musíš mať VLANko. Server netreba, neviem. To tam Rastio hovorí, že to tam musí byť, tak to tam bude. Chápeš. Takže počkej, si dám takto. Nech to môžem odpísať všetko. Aha, toto chcem. Tak VLAN 10. Sklad. IP adresy. Si robte aspoň takéto, kde máte 10, tam bude 10. Maska bude 24, nejdem to viac riešiť. Treba mať natívnu VLANku, to je pre tie trunky. KRD. Zatiaľ tu vypíšem VLANka, takže si to môžete spraviť. Zároveň, lebo neviem, či toto máš robí, ak ma vôbec počúva v tom čete. Takže tak. Tak, VLAN 30. Kancelária, bezdržia, to tam podporuje, VLAN. Podľa mňa píše ako život. Kto to máš? Píše ako život, či ako? Počkaj, IP adresu som zabudol. Dúfam, že ma počúva, bo ja toto nerobím pre srandu králikom, mne sa to nechce robiť. Ty mi budeš veľa platiť, Samuel, za toto. Jak som nebol dopísať. Vieme, čo to je. Čo sa tu deje? Prečo? Ja si tam si to padol. Ja si napísal veľa tých smajlikov. Keď ti dal na 5 sekúnd, to nevadí. Dáme tu nejak sieť. Aktíva. Ako na brigadičky teraz na múrka budú treba, presne tak. Ja za maturitu, čo no presne. Dobre, takže máme tu vypísané všetky tie VLANky, čo použijeme v týchto tu switchoch. Následne, takto si otvoríme poznámkový blok. Hej, napíšeme si enable, toto všetko potom jedným kopírakom fúknem do switchu a už je nastavené, hej. Takže preto to takto vypisujem. Hej, napíš takto VLAN 10. Máme sklad. VLAN 20, máme marketing. VLAN 30, máme kancelária. VLAN 30. Máme ekonomika. VLAN 50, máme riaditeľ. VLAN 55. Máme 5, VLAN 60, máme natíve.
Potom tu musíš ešte interfejs dať. Na tomto netreba dať interfejs, keď dáš tie VLANky, to stačí vypísať takto, vieš, ti to ukážem, aha. Kde je switch? Vidíš? Už to tam je nastavené. Easy. Hej. Ešte si pomenujeme oný switch. Host dáme S1. Vidíš? Tak si pomenujeme ten switch S1. S2. S3. Nezapnite si, lebo som kára. Často serverov ňou furt splietaš, nechápem, to som sa pomýlil s strunkom, nevadí. Idem pomenovať tie switche, takže sekundu. Jak by som to pomenoval, jak to máš ty sám, tu ne. Dáme S3 sklad. Tak. A tunak. A prečo mi prestala hrať pesnička? Dobre, neviem prečo to robí. S3, čo tam máme? Eko ra, dáme takto Eko ra, aby sme vedeli, hej. Nie tam príde na IP. Nie tam príde na ako na miestnosť. Ako na miestnosť, nechápem. A na každom switchi, a to je dobrá pointa, raz ste to chcel, takže na každom switchi treba nastaviť ešte IP adresu, to následne ukážem, ak si to ešte pamätám. To tiež ukážem, ako sa to robí. Tak si pomenujem S2. Ja. Ježiško. Prečo mi to nejde? Čo to chcem? Dúfam, že nepočuť pozadie. Nie to počuť, dúfam. Nie, dobré. Jak to chcem premenovať switch? Nedá sa mi premenovať ten switch, čo je? No už. S2. Tam máš marketing. S3. Marketing. Dobre. To by sme mali. To môžeme dať do ryti. Ale som to mal ešte nejak zapnuté, to je jedno. Tak si zase zapnem. 11 viem, ale čo ďalej s tým neviem. Tam sa dostaneme, Jakub, vyčkaj, dorobím toto. Takže jednak dávame... To čo som dal do toho prvého switchu dávam aj sem. Do každého switchu to musíme dať, tie VLANky, hej. Nastaviť. Sem. Takto. Sem. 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 Takže, to by sme mali VLANky nastavené, teraz ideme trunky nastaviť, to je ďalšia vec. Takže trunky, hej. Tam je switch port od trunk, switch port na trunk, native VLAN 50, switch port trunk, alovet VLAN 10, 20, 30, 40, 50, 55, 60. Takže tieto 3. Dobre, teraz tie trunky, hej. Tu máme následné tie trunky, čo tu je. Takže ideme trunky nastaviť. To si kopírujeme a ideme. Dáme exit, interface F017, kopírujeme a je to tam. Takéto primitívne to je. Zapneš ďalší, tento tu zase dáš interface, exit, F017, toto tam pacneš, je nastavený trunk. Chápeš, teraz ideš ešte sem, zabudol na toto, kurník, to som nechcel, čo tu vypísalo.
Exit interface, tie switche za chvíľku pomenujem. F0. Takto, boom. Dobre. Máme, teraz na túto stranu. Exit interface F08 až paste. Boom. A je to tam. Trunky tunak sa nastavené, ideme sem hore, ešte tunak. Ešte som zabudol na tento interface F05. Zapneme trunk, už je zapnutý, ideme sem. Hej, interface F05. Zapneme trunk a je. Ty si feskar. Toto máš. Ti toto vysvetľujem a nie, že by si to robil tak ako to ja robím, ten daný moment a ty to natáčaš Carfest. Kvôli tebe to tu robím, nastavím to jak Umaj, ako Jakubovi, aby uvidel ako sa to robí. Bez karci. Aj dávať pozor a ešte aj keď nevie chudák čo sa deje. Akože na Twitchi bude záznam, ja len tak. Keď vypnem toto tu, tak sa ten záznam tam spraví. Potom si môžeš ešte pozrieť záznam z Twitchu. Ja len tak. Počkaj ešte. Na ktorom som teraz? Na S3? Jo, takže ešte interface F08. Boom. Exit interface F017. Ja to mám skoro hotový, bo potrebujem vedieť to, čo neviem, aby si poradil, keď už to tu urobíš. Hneď poradím, ako vyčkaj. Tomuto Karovi to musím vysvetliť, nie Tomášovi. Dúfam, že vie o čo aspoň sa jedná, čo tu robím. Dúfam. Má pacňák, nie? Dobre, si im pomenovať tie switche. A najprv ešte ho znamená S2. Exit. S2. Kancelária. Áno, zatiaľ. Do kontroly. Ako reálne som sa to viac naučil, priebehu 10 minút. A viem, ja som zaujímavejší, ešte hudbička vám tu hrá príjemná. More. Zaujímavejšie odo mňa ako od neho. Počkej, tak som sa asi pomýlil však. To má byť jaj, more, nikto ma neupozornil na toto. Má byť dvojka. Chybička sa povodila. Nevadí. Marketing. Dobre. To by malo byť nastavené. S3, teraz tieto tu ideme ešte nastaviť. Exit, interface. No 8, trunky zapneme. Tak. Trunky má zapnuté. Tu ideme zapnúť trunky. Exit, interface. F017. Trunky zapneme. Tak. Nadanú formulu náhrad. Počkaj, čo? Jaj? Dobre, začítam. Dobre, takže trunky sú nastavené. Hej, toto všetko, čo som teraz nastavil, sú trunky. Idem ešte pomenovať tie switche. To znamená S3. Eko, RA. Tak. Dáme host, máme S3 plat. Dobre. Sekundu, dám sa na priečku telefón. Nechám šťavu. No a teraz sa vrhneme na tie VLANky. Tie VLANky, čo vysvetľujú, že ktoré máme zaradiť, hej, najprv si ešte dáme. Tak si to rozdelíme a dávam fotočku. Takže najprv si ešte rozdelíme, aký počítač k čomu bude patriť, hej. Takže idem si popísať, hej, tam máme
To som nechcel spraviť, toto chcem. Že máme kancelária. Nebudú IP adresy od, neviem, takto, 30, takže máme tam jednotka bude router, takže jednotku tam nedávame, máme tam 2 počítače, tak dáme dlžnú 2 až 3, hej. A je to VLAN 30, dáme to do 30, hej. Je to, tu sme si to napísali hore, že kancer je VLAN 30, tak tieto dve počítače budú VLAN 30, že to nastavíme na tomto switchi. Dúfam, že vám to zatiaľ jasné. Potom ideme sem. A má marketing, takže ideme na marketing, kde je IPčka takéto následne. Tu budeme asi mať takto 3. Tak. Tam bude VLAN 20. Dobre. Kúrnik, kam sa dodal? Uložím si to, save. Tak. Dobre, teraz ideme počítač. Tento tu, takže sklad, takže sklad, máme vlastne takúto IP adresu, dáme dvojku, mám tam jeden sklad, podľa sama, hej. Robím to podľa neho, že ako to on mal spraviť, tak to tam robím, to je VLAN 10 botovo, bo to je sklad. A ideme. Profix, nazdar, máme tu menšie vysvetľovanie, tak sa môžete niečo naučiť. Ja tu vysvetľujem, ako robiť cisku. Kde sme to skončili? Tu sme skončili, takže ekonomika. Ekonomiku nemáme ešte, takže hop. IP adresa, tam máme hore napísanú. Máme jednu ekonomiku, takže tam bude takáto IP adresa. Jednotka tam nebude, bo na routeri je jednotka, hej. Ukážem prečo za chvíľku. Ekonomika. To je dlhé, neviem či mám to takto viac tak dozadu, ten počítač. Takže ideme riaditeľ, to je posledná VLANka. Takto. No predposledná, bo ešte tu hore tu sieť naľavo, hej, to vám hneď ukážem. VLAN 50. Riaditeľ. Dobre, ešte jednak hore. Nebuď sieť. Takže 192, 168, 55, od 3, máme dve zariadenia tam. VLAN 55 a sieť. V sieti. Dobre, pomenované VLANka máme. Úlohy sme si spravili. Čo tu máme? Čítam chat teraz, chvíľku. Keby tento rok vyšla matura. Jo, zadarmiko dneska sme sa dozvedeli, že zadarmiko tá matura. Tak, čo sa deje? Aha, sorry, za lag, sorry. Ide to? Haló? Ide stream? Haló? Ide stream? Ide to, hej? Dobre, sorry za lag. A to hackuješ počítače? Nie, nehackujem, robím sieť. Dobre, dúfam, že ma bolo počuť, som zodpovedal na tú otázku a ešte zodpovedám raz, hej, maturitky boli free. Fajnotka. Dobre. Teraz mi pridávať tie VLANka, hej, následne, takže máme... Počkaj, config terminál. A ideme interface. F07. Máme switch mod access switch
Access, VLAN 20. A teraz sme dali tomu switchu nariadenie, že tá F0, táto tu sedmička čo je, má byť VLAN 20. To máš, zapomínaj si tieto dve príkazy, čo som tu napísal, tento tu, mod access a access VLAN, to konkrétne VLANky, čo tu máme, tak tam fúkneš. Dúfam, že si pochopil. Interface F0. A tieto príkazy sa opakujú botovo. Že v podstate je to vždy rovnaké, že to možno čo sa musíš bať. Práve som ťa to spýtať tak, že dobre mám. Proč? No, mal by si byť. Switch, mod, access, switch, access, VLAN 20. Boom, bác, nastavím VLANky na jednom switchi, ideme na ďalší switch. Ideme na ďalší. Interface F05. Switch, mod, access, switch, access, VLAN 30. Sme to je z 30-ky, tieto dve počítače sú 30-ky, tak pôjdu 30-ky, aby sme sa chápali. Hej, máme to tak tam napísané, tak to tam aj tak pôjde. F06, switch, mod, access, switch, access, VLAN 30, boom, bác, ďalší switch, spravený. Vidíš to. Takže tieto dva switche máme spravené. Bám. Teraz ideme na ďalší switch. Hej. Takže interface F06 switch mod access switch access VLAN. Máme tam 10. Boom, bác. Ďalší switch máme spravený. Ideme ďalší. Interface F08 switch mod access switch access VLAN 30. Pozor, my máme dve VLANky, hej, tunak som sa pomýlil, počkať. VLAN, tak. Máme tunak dve VLANky, hej, tunak je 40 na 50, takže dáme si na to pozor. F09 switch mod access switch access VLAN 50 bác, máš to tam. VLANky už sú nastavené, hej, na týchto switchoch dolných, spodných. Ideme ešte tu hore, tu musíme trunky povoliť, aj tam mi zdá, že aj ten access treba, takže na to treba dve veci. Tak on dával, hej, ja tu robím podľa raste všetko, hej. Takže ideme na to, že switch port, mod trunk, hej, dáme tam, proste toto tam dáva raste, hej, teraz to robím podľa raste, neviem prečo tam má byť ten trunk a je to tam. Takže ja som takto dal trunk a išiel som asi interface S03 a potom switch mod access, hej, switch a access VLAN 55. Dobre, máme interface 04 switch mod trunk a asi to aj takto môžem, nie? A to asi nie, najprv musím ešte raz switch mod access switch access VLAN 55. Dobre, to mám nastavené. Počkajte, karty, dám si vodu, už mi má smetbe. A teraz ideme na router.
Resolution dot 50. Poslednú, interface aj posledný. 1.55 IP address. Nie IP adres, čo robím? Najprv ten encapsulation, sorry. Ja som sa pomýlil. Adres. Dobre, máme nastavené. Takže teraz dáme exit a zapneme tento tu interface G01, takže teraz dáme normálne teraz interface G01, dáme no shutdown, bát, všetko sa zapne, ide to boom lusk, hej, zapne sa. Chvíľku počkáme, nech sa to zapne. Na router to neviem, to nepísal to tam dal trunk, to je inak dobrá pointa, dík, zabil tomu dať trunk. Interface F01, switch, mod, trunk, tak, na tývka sa to nedá, lebo to tam on nedával, keď som to tam pozeral, hej, ale neviem. Takže trunk musí ísť aj na F01 na tento router, hej, nezabúdaj to máš. Takže tak, dobre, teraz nastavím si IP adresy. Musím si to nastaviť po jednom počítači. Ak sa viete, čo je default gateway, čo to tu je, to je toto tu, čo som tu zadával do toho routeru. To je proste tá jednotka, čo som tam zadal, hej, to tu už aspoň nastavím, aby vedel kam ten počítač má smerovať, hej, bo keď odtiaľto to pôjde sem hore, hej, do toho routeru. Tohto tu, z tých switchov, a z tohto tu, to vedie rovno sem do routeru. Ako ty si šéf, Karko, ja viem. Od toho som tu predsa. Dačo viem, dačo zo mňa aspoň bude. Dobre, takže toto máme nastavené. Dúfam aj tu. Nic som nezabudol. Ak tak ma opravte, keby som dačo zabudol tu na IP adresách. Dúfam, že nezabudnem. Dajte na to pozor, lebo ja som taký, že môžeme na to zabudnúť. Dobre, takže to máme nastavené, ďalší počítač nastavíme. Tak. Gaja naučila, Gaja ma naučila, ešte ma naučila robiť tie kábliky, ja som to nevedel, ja som si nepovedal farbičky, vieš. Erečka ma naučili robiť a naučili ma ťahať optiku. Viac menej to asi všetko, čo ma naučili. Nič viac ma nenaučili, a ešte jedine to, že menej sa bať rebríkov tak na taký výške, lebo chápeš, oni tí karci normálne museli ísť aj na strechu a ja taký more šikme strechy, kámo, nie, neriskoval som. Ja mám akože strach pre toto, ešte keď bude šikme, akože ešte tam bol, ešte to bol vtedy, keď bola zima, hej, tam bol ľad. Akože vôbec. Bolo skôr také, že, vieš, to je také, že oriť. No, tak ja som to neriskoval. A vieš, zase nechcel som, aby mal som nejaký problém, keď im zničím ten kábel, tak to musia na novo dávať, takže tak no. Viac menej... Optika akože bola sranda robiť, ale keď im to raz nejak zničíš ten káblik, tak to akože s bohom. Ťa pošlo do ryti, zase znova to musia robiť. A takže vždycky som bol taký, že robte optiky vy, nič nedávajte s optikami do rukami, lebo to keď zničím to, akože nebudem to na novo robiť a nič platiť vám. Akože mám osrať celú optiku. Viac menej. Oranžová. More, kto si to má pamätať, chápeš, ja
Samo pochop, že ja za celý ten čas, čo som doma, som to ani raz nevyužil. Prosím pekne, ja som to zabudol. Na čo mi to je? Chápeš, to je proste zbytočná vec pre mňa. Je mi to jasné, ja si to nepamätám, na čo mi to je, chápeš, keď to nepoužijem aktuálne. Vieš, to je také, že rici môžem si maximálne možno vytrieť. Tak, najmä ich PDSky nastavené. Tak. Ja neviem napríklad to, čo robíš ty. No vidíš, ja to viem, lebo... Vieš prečo to viem? Bo som to robil Zlatanovi, robil som to Ivanovi, robil som to Peťovi, robil som to Lenke. Neviem kto, s komu som to ešte robil. A už posledný krát toto robím, už to viacerým ľuďom nejdem robiť. A tak, môžete vidieť, keď som to otestovať. Hej. Vidíš, successful, tam máš successfulky samé, hej, funguje to, vidíš? Všetko funguje ako má, vidíš? No a ešte poslednú vec, tie switche. Idem dám IP adresy tým switchom. Kubik, teraz pozeraj, idem to robiť. Najprv ešte tie IP adresy musím domyslieť. Switchom. Až daj mi sekundu. Jakub si tu? Sleduješ? Jakub. Je tu Jakub? Neodpovedám mi čo te. Vidím tu len sama. Kamo je to aké... Čo je to tu do piče? Robíme more, ti robím, nie? Makám. Twitche robím ešte. Jakub ma požiadal, že či mu neukážem ako sa to robí, tak mu to idem ukázať. Ale počkaj, tu musím takto. Dobre, nič som nepovedal, karci, musíme to robiť takto, musíme to robiť postupne, sorry, moja chyba. IP adresy. Tak. 55, 7, bum, ide sem. Tu aj laguje mi stream sem tam. To laguje stream? Ako môže lagovať stream? Ako ti laguje? Na Full HDčku ti to vadí? Abo mne to ide v pohode. Ne tebe. Botovo, zabudol som povedať, sorry, teraz mám si ohluchli, vidím na červeno. Ty máš Jakub zlovnet, že ty pozrieš v podstate Full HD 60 FPS furt, hej. A to je ten problém, že ja nie som partner Twitchu, takže nemôžeš si znižiť kvalitu toho streamu, vieš, takže tebe to bude seké a máš lovnet, že mne to ide pohode, hej. Inak ide stream je pohode, hej, karci. Veď ona, sa mi zdá, že Gaja tam dočiahnete bol, ja som bol na Bystričke, som tam ťahal internet. Ešte tej zime, boha, to bolo minus 5 či koľko vtedy, nešiel týbať normálne. To bolo strašné. Dobre, takže ideme na to, takže ideme nastaviť interface, hej. Ako to on povedal, nejak takto, hej. Hej. Funguje to, vidíš? Toto je to VLANko, čo nastavuješ. Switch, to je virtuálna IP adresa switchu, hej. Tento príkaz, čo som ti sem fúkol. To je virtuálna tá chujovina toho IP adresa, proste chápeš, že by sa mohol dostať do routru. Takže napíšeš potom IP adres, dáš tu toto,
bodka 4, 255, 255, 250 a ideš, bum. A to ešte nám shutdown, ešte pre istotu. Máš. Neviem, ale prvú, pretože vo veľa 20 nekomunikujú s routerom. A máš to dobre nastavené, Karole? Akože. Ešte tvoju prezentáciu mám pozrieť normálne. A ešte treba nastaviť. Line 2 TI 04. Password Cisco. Login. To je kvôli tomu, aby sme sa tam mohli dostať z ten... jak sa to má, ten príkaz, čo bol ten... Telnet, alebo to SSH kvečičky, jaká chujovina. No čo tu proste chcel ten Rastio, tak cez to. Line 2 TI tam musí byť, hej, toto tam musí byť. A toto tam musí byť. A prečo 55K? Lebo to je sieť, hej, dáme to do siete. Hej, to je sieťová časť toto. Len tak. Čo mi tu píše? Čo tu máme? Customky. Dobre, to nič. Dobre, idem nastaviť ešte tento switch. Aj to ostatné. Config terminál. 55. IP adres. SMS. Presne tieto tu veci nastavím na všetkých tých switchoch. Aj tie komandy sú úplne rovnaké zase, hej, až takto. Bác, ideš IP adres. Neviem to. Zikára, pre teba to tu robím, more. Nie, že by si oné, chumaj. Joj, chumaj. Peskar, to tu robím celý čas pre teba. Si Peskar. Joj. Nie! Ja som to na 550... Ježiš, mňa jebne. To sa nestalo. To sa nestalo. To sa nestalo. Line 2 TI som ešte nezabudol, že sme neupozorili na to. Login. Exit line 2 TI 4 login exit. Jak tu nechápeš, more, čo nechápeš, vysvetli mi, čo na tom nechápeš, more, celú dobu tu vysvetlím ako humajú. Úplne všetko som spravil len podľa toho, že si pamätám, aké sú to príkazy, nič viac. A vieš, kvôli čomu si to pamätám, som to robil pomaly všetkým tu už. Tam sú všetky rovnaké tie príkazy, to máš. Nič sa tam nemení, len proste musíš mať navrhnutú sieť. A tie postupy sú rovnaké úplne. Nemusíš to mať spravené. Tamo, neplatí si za to jedne, každý mi dal nejakú vec za čo on, keď som mu to spravil, tak mi pomohol. Peťo mi pomáhal z ODF, čo som nechápal, potom Ivan tiež mi pomáhal z ODF, Lenka mi pomáhala z angličtinou, aj pomáha. Komu som to ešte Zlatanovi, ten mi
dáva také info, ktoré keď nieký nie, alebo neviem, niečo o škole, niečo takéto vždycky povie ako mne prvému. A ty si mi hovoríš, že mi dáš nejaké peniažky na ten McDonald, keď poviem na Big Mac alebo niečo také. A neviem čo ďalej akože. Idem, čau Muro. Tak čau Karko. Jakub si tu? Potrebuješ nejakú radu? No však to platí, brožka. No vidíš, ja som rád, že to platí. Každý proste za to mi musel niečo dať, chápeš? Ja som mu dal toto, že som to spravil a ak som svoju odmenu za to. To není tak free. IP adres. Dal si mi to, je pravda. Som tu a loguje mi to aj. Vidíš čo robím? Vieš tú pointu, nie? Jakub. Hádam, vieš čo robím, akože vidíš tie príkazy, nie? Poď na sere, potrebujem sa ťa priznať, čo jem. Kde si? Poď sem. Napoj sa tam. Tu si. Ahoj. No? Počúvaj ma, presne to, čo od teba som chcel pôvodne, potreboval to nastavenie IPčiek na tých switchoch, tak presne to teraz nevidím, čo robíš a ako sa deje. Teda no akože viem, chápem, hej, ale potrebujem sa ťa opýtať na jednu vec. Keď robím, jak sa vykokta teraz, keď tam chcem dať tú IP adresu, tak napíšem, že interface, ja som si dal, že VLAN 45. Počkaj, pozriem sa na stream, aby som sa nepomýlil. On sa to dá do sieti, ono som to tam vysvetlil, že proste tie... počkaj, takže toto mám zle. Do sieti to musíš dávať, vieš, či máš tu VLAN 55, tak dáš tu aj VLAN 55 aj tomu switchu ako virtuálnu IP adresu. Hej, tak, čiže ja mám sieť, že 40, tak to mám dať do tej 40, hej? No. Už rozumiem, takže toto vymažem. Potom tam musíš dať ten line VTI, aby si mohol nejako počítať, že sa tam pripojiť, vieš, akože cez ten telnet. Hovoril. No, to už nejak poriešim. Len toto som potreboval vedieť, presne toto, čo si mi teraz povedal. Takže dobre, zatiaľ som v obraze. Dítičko. Môžeš sledovať ďalej. No, akože laguje mi to, preto som chcel, aby si mi to tu vysvetlil. Lebo proste každých 5 sekúnd mi to sekne na 10 sekúnd, takže ako let's go. Áno, to je kvôli tomu, že vieš, že som tam jebal cez full kvalitu. No veď... Nevie to zobrať, máš slabý net proste. Hej, ja viem. Smutný som. Nevadí. Som takú priebal tomu, vieš. Že proste takou kvalitkou, že všetci streamy takto streamujú, vieš. Len problém je, že oni môžu streamovať a tam majú možnosť znížiť tú kvalitu, vieš, niektorí. A ja to nemám. To je ten problém. Hej, veď, to viem, to sú tí partneri tam. To je taká nevýhoda. A zase máš čistý obraz, viac menej. Keď sú tam nejaké tie chumajce, ale tak lepší obraz ako na HDčku, podľa mňa. Že ja som to vymaxoval, ako mi prišla tá Turutyho, tá grafika, vieš? 60 super, som tam všetko na maximum dal.
Že no, ja som sa toho nebal, ja som tam proste fúkal. No ale dobre to je. Dobre to vyzerá. Pri najlepšom, ono, keď skončí stream, tak sa ti urobí záznam, môžeš to rovno pozrieť potom. Dobre. Tak, by mohlo byť. Tam, čo si mi hovoril, že mám dať line VTI 04 a nastaviť password normálne Cisco, hej? Login exit. Počkaj ešte raz. Že tam to, ako si mi hovoril, ten telnet nastaviť, že line VTI 04, password Cisco, login exit.